Podľa Haydnových neskorších spomienok bola jeho rodina mimoriadne hudobná a často spievali spolu so svojimi susedmi. Rodičia ho poslali ako 6-ročné dieťa do Hainburgu, aby sa vzdelal v hudbe. Keď raz prechádzal mestom Zbormeister z viedenskej katedrály svätého Štefana, všimol si Jozefov talent. A tak ho zobral so sebou a malý Haydn sa stal súčasťou zboru tejto viedenskej katedrály. Neskôr tam spieval aj jeho brat Michael Haydn. Počas pôsobenia v zbore sa zoznámil so známym speváckym pedagógom Nikola Porporom. Haydn povedal, že sa od majstra naučil skutočné základy kompozície. Keď mal 7 rokov, Jozefov bratranec dostal úlohu zariadiť kapelu na verejnú oslavu. Narýchlo naučil mladého talentovaného Jozefa, aby bubnoval na bubon. Keďže bol bubon na chlapca veľký, jeho bratranec dokonca našiel miestneho hrbáča, ktorý niesol bubon pred Haydnom.